Povedzme si tie základné princípy povinného predprimárneho vzdelávania od 5 rokov, ktoré sa týkajú. Aj keď zákon, a to je dôležitá možno informácia pre rodičov, ktorí sa nás to pýtajú, alebo pre niektorých zriadovateľov, ktorí možno majú niektoré nejasnosti, keďže ten zákon bol prijatý minulý rok, je dôležité, že keď zákon platí, aj keď zákon platí od 1.1.2021, predprimárne vzdelávanie bude poprvýkrát povinné pre deti, ktoré do 31. augusta 2021 dovršia 5 rokov a budú mať 1 rok pred nástupom povinného školského vzdelávania alebo povinnej školskej dochádzky. Je dôležité vysloviť hlavne pre rodičov, ktorí majú individuálne vzdelávanie alebo sú v nesieťových školkách, že títo rodičia pôjdu na zápis do materskej školy v máji 2021, ale jednotlivé úpravy vám budeme teraz rozprávať, aby sme náhodou nevystrašili niektorých rodičov. Deti, ktoré si budú plniť povinnosť buď v materskej škole, ktorá je v sieti škôl a školských zariadení, alebo v individuálnej forme, čo je už teraz ustanovené zákonom, a budú ich môcť doma vzdelávať rodičia alebo budú môcť byť v alternatívnej neštátnej škôlke. Toto bude schvaľovať a kontrolovať tá kmeňová škôlka, ktorá je zaradená v sieti. Ak obce a mestá už od roku 2015 čerpali finančné prostriedky z eurofondov na vybudovanie alebo prebudovanie alebo zariadenie týchto priestorov na zvýšenie počtu miest, tak pokračujeme ďalej. My sme tam veľmi súčinní v rámci jednotlivých programov, aby sme týmto zriadovateľom pomohli sa vysporiadať s tou situáciou, ktorá je v súčasnosti. Jednotlivé opatrenia, ktoré pripravil tým, že aby sme zvládli celú túto situáciu. A tak, ako som teda už spomenul, povinné predprimárne vzdelávanie sa bude môcť realizovať aj v individuálnej forme, teda doma, alebo v alternatívnej škôlke, ktorá nie je zaradená v sieti a ani nespadá do tých jednotlivých čísel, ktoré sú vlastne prezentované. Naše úlohy, ktoré sme si stanovili, je, že ministerstvo v zákone aj dodatočne bude upravovať, aby dieťa v prípade nedostatku miesta v spádovej materskej škôlke, v jeho mieste bydliska, aby malo možnosť chodiť do materskej školy v niektorej z najbližších obcí. V prípade, že obec nemá zriadenú materskú školu, majú samozrejme rodičia nárok na príspevok na dopravu dieťaťa z miesta trvalého bydliska do materskej školy, kde plní toto povinné predprimárne vzdelávanie naspäť. Takže budeme sa venovať tejto téme a budeme vysporiadavať spádovosť materských škôl, aby sme rodičom umožnili a vyriešili problém, ktorý by mohli mať. V súčasnosti už ministerstvo, poviem, že pripravuje alebo má už pripravené, bude ho naplňať aj register zariadení, ktoré splnili požiadavky na zaradenie starostlivosti o deti, ale nie sú v sieti škôl a škôlskych zariadení s cieľom teda flexibilne poskytovať predprimárne vzdelávanie aj v iných formách. Napríklad vo firemných alebo komunitných či lesných škôlkach, v detských centrách a podobne, čím sa bude navyšovať kapacita jednotlivých zariadení. Včera tým, že bol schválený aj štátny rozpočet, tak ste tam mohli vidieť aj jednu sumu v rámci predprimárneho vzdelávania. To je tých 15 miliónov, kde sme argumentovali aj ministerstvu financií. Ja som veľmi rád, že sa stotožnili s tým názorom, či už celá vláda, alebo aj ministerstvo financií, že bude zvýšený finančný príspevok od budúceho roku 2021 vzrastie z objemu 15% na 43% životného minima pripadajúce na jedno nezaopatrené dieťa. To je tých 15 miliónov ročne, ktoré vidíte aj v tom štátnom rozpočte, ktoré už máme pripravený na budúci rok na zvýšené finančné nároky zriadovateľov materských škôl, ktoré súvisia s povinným predprimárnym vzdelávaním. Je dôležité vysloviť, že ponovom sa na vzdelávanie detí so špeciálno výchovno-vzdelávacími potrebami, ktoré sú začlenené v bežných materských školách, ráta je so zvýšením finančného príspevku z podielových daní podľa osobitného koeficientu. Tieto finančné prostriedky budú slúžiť samozrejme na lepšie začlenenie detí, na kvalitnejšiu odbornú starostlivosť, napríklad na asistentov učiteľov alebo na podporné týmy, ktorým sa chceme venovať. Viete, že tam vyvíjame naozaj výrazné aktivity, či už z finančných prostriedkov, ktoré nás čakajú, ale aj z tých vnútorných, ktoré sa snažíme nájsť stále ešte v rezorte.